Tak jo, dámy a pánové, pan Robert Fico, mělo by to být zajímavé, mělo by to být lehce paranoidní a bude se vyjadřovat k tomu, že na Slovensku jsou prý nějaké nekalé síly, které chtějí slovenský stát rozložit. Uvidíme, jak moc špatný to od Roberta bude a jak moc hustý to na Slovensku bude, protože Slováci prostě nedají pokoj. Tenhle rok máme volby my, ale Slováci prostě furt potřebují pozornost. Takže pojďme na tiskovku slovenské vlády. O rokování o nedůvěře, který nakonec neproběhlo, protože bylo v utajeném režimu, což opozice odmítla a vzhledem k tomu, že to odmítla, tak nakonec k žádnému hlasování nedošlo, jelikož zkrátka a dobře oni chtěli, aby se Fico obhájil oproti obviněním, které opozice bude předkládat, a Fico se odmítl obhájit. Oni nakonec to hlasování o nedůvěře vládě mohli ho udělat veřejně, jo? To hlasování by bylo veřejně, takže tady nejde o to, že by opozice nemohla dělat to odvolání vlády veřejně, že by snad potřebovali ten důkaz, ten mohli mít, ale oni chtěli, aby lidé na Slovensku zkrátka viděli, jak se Fico vykecá ze všech těch obvinění, které na něj hodí. Jo? Jak se vykecá ze všech těch neschopáren, který provádí. No a Fico samozřejmě to bude prodávat jako nějaký divadlo opozice, že opozice chtěla divadlo a tak dále, tak podobně. No opozice zase říká, že Fico to neměl utajovat, protože to se běžně neutajuje. A samozřejmě je tady ten argument dobrý, že kdyby to rokování, to jednání bylo tajný, tak pak Slováci, protože jsou to konspirační blázni ze 40%, jo, podle průzkumu, ze 40% Slováků podléhá konspiračnímu myšlení, tak by mohli mít různé pochybnosti o legitimitě. Ale vzhledem k tomu, že to samotné hlasování by bylo veřejné, tak legitimita toho hlasování by byla v pohodě, ale pak je otázka, jestli by to plnilo ten účel, který ta opozice má. No. Každopádně přepneme si to na 22. minutu, kdy skutečně začíná ona tiskovka. Nechápu, proč je tady ten záznam na tak dlouhou dobu. Tak, výborně. Začínáme? Můžeme? Já to trošičku zrychlím. A tady nejsme moc dlouho. Informovať vás bude predseda vlády Robert Fico a podpredseda Národnej rady Tibor Gašpar. Téma zvolanie Bezpečnostnej rady. Nech sa páči, pán premiér. Ďakujem pekne. Vážený pán podpredseda Národnej rady, dámy a páni. Dnes bolo rokovanie vlády, ktorá mala na svojom zasadnutí niekoľko bodov, pán Gašpar, pán Fico. Z pohľadu ekonomického sociálneho života. Rokovali sme o novelizácii vládneho nariadenia, pokiaľ ide o výstavbu nájomných bytov. Tu chcem zopakovať, že tento projekt vnímam ako mimoriadne životaschopný. Potvrdil som, že sa mu chcem osobne ako predseda vlády venovať a ja verím, že v pomerne krátkom čase budeme môcť slovenskej verejnosti ukázať, že sme schopní naplniť naše záväzky z programu vlády, pokiaľ ide o výstavbu nájomných bytov. Súčasťou rokovania vlády dnes však bola aj spravodajská informácia, ktorej časti boli včera čítané na neverejnom zasadnutí Národnej rady Slovenskej republiky. To, čo som videl včera večer v médiách, môžem pomenovať slovom obrovský chaos a obrovský strach, ktorý táto informácia vyvolala, predovšetkým v prostredí mimovládnych organizácií. Já bych třeba řekl, že chaos a strach na Slovensku docela dost vyvolává neschopná Ficova vláda, která neustále řeší jenom konflikty uvnitř sebe sama, chová se velmi papalášsky k lidem, chová se extrémně arrogantně. Jestli si o české vládě myslíte, že je arrogantní, tak to jste neviděli slovenskou vládu, to je jako arogance jako prase a neřeší skutečný problémy. Kromě toho je samozřejmě potřeba říci, že Fico dělá některé potřebné kroky, které pak opozice využívá jako argumenty proti němu, například to, že opozice na Slovensku kritizuje zbrojení nebo kritizuje zvyšování daní, což ale Slováci udělat museli. Ale já si troufám tvrdit, že kdyby Fico zvyšoval daně a zbrojil, ale do toho
vlastně na Slovensku fungovaly věci, neřešily se neustále koaliční rozpory, nejezdilo se kolaborovat do Moskvy a tak dále, tak ta opozice prostě nemá dost nábojů proti Ficovi. Prostě by... Já se omlouvám, ale rozumíte, co jsem se snažil říct. Nemá vlastně tu munici, nemá ty argumenty, jo? Nemá ty argumenty, které použít proti Ficovi. Já se fakt omlouvám, že mi šly na jazyk pořád po ty muniční věci, ale hej, jsem takhle naučený mluvit. Nicméně neměli by mít ty argumenty, co proti němu použít. Fico ty ekonomické opatření dělat musí, kritizovat ho za ty ekonomické opatření je hovadina, ale vzhledem k tomu, že ten stát nefunguje, tak hold lidé slyší i na tyhle ty věci a nenechávají Ficovi pořádně prostor dělat ty správné rozhodnutí. No a i z toho důvodu mu klesají preference a i z toho důvodu je tady velká šance, že by v případě, že by se jednalo o nedůvěře vládě, tak by byla vyslovena. Prezident Slovenska už se vyjádřil, že vlastně na Slovensku jsou nějaké síly, které se ho snaží rozložit, takže Pellegrini je na Ficově straně, nečekaně. Já teda se slovenským prezidentem souhlasím, že na Slovensku jsou síly, které se ho snaží rozložit, nicméně ty síly, které se snaží rozložit a zničit Slovensko, jsou lidé, kteří jsou součástí vlády, nikoliv opozice. Tak. V prostredí opozičných poslancov, ale aj v prostredí médií, ktoré otvorene podporujú opozíciu a sú vyslovene protivládne alebo protislovenské. Boli pokusy zjednodušovať, zľahčovať, dokonca zosmiešňovať to, čo bolo na Národnej rade povedané, napriek tomu, že išlo o neverejné zasadnutie. Tak vás chcem informovať, dámy a páni, že som hovoril asi pred hodinou s prezidentom Slovenskej republiky, pánom Petrom Pellegrinim, ktorý dnes absolvoval pracovnú návštevu Slovenskej informačnej služby. Táto návšteva nebola ani náhodná, ani sa nepripravovala nejaké dlhé obdobie. Táto návšteva bola výsledkom včerajšej diskusie o tom, čo sa na Slovensku chystá. Pán prezident tejto téme venuje obrovskú pozornosť. A po skončení stretnutia s riaditeľom Slovenskej informačnej služby pánom Gašparom ma výslovne požiadal prezident Slovenskej republiky o zvolanie Bezpečnostnej rady. Výslovne. Preto oznamujem, že zajtra ráno... To by mě zajímalo, proč, jaký je ten argument. Bezpečnostní rady státu. Na ktoré sa zúčastnia všetci riadni členovia Bezpečnostnej rady. Prítomný bude pán prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini. Prítomné bude celé vedenie Národnej rady Slovenskej republiky, to znamená podpredseda poverený riadením Národnej rady a ostatní podpredsedovia. A pozvaní sú aj všetci členovia vlády Slovenskej republiky. Pôjde o rozšírené zasadnutie Bezpečnostnej rady. Dámy a páni, včera, čo bolo prezentované na Národnej rade, je tak asi 10% z toho, čo má Slovenská informačná služba k dispozícii. Myslím si, že zamrzol úsmev na tvári predstaviteľom opozície, mimovládnych organizácií a mimovládnych a protivládnych médií, že to, čo je v správe napísané a o čom SIS hovorí, je podložené dôkazmi a ITPčkami. Chápu to správně, že Fico využívá slovenské tajné služby ke špehování opozičních stran? Já teda neříkám, že v Česku se to neděje. Biska má třeba oproti SPDčku taktéž svoje vlastně závěry, že je to radikální strana a tak dále. Nicméně pokud Fico využívá slovenskou tajnou službu k tomu, aby hledal na opozici špínu, no, kde to jsme? Kde to jsme? To jsme možná v roce 2012 za časů Nečasovy vlády a to ještě možná Nečasovi trochu křivdím? To nie sú nejaké články, ktoré sa pospisovali z novín. To je seriózna práca príslušných štátnych orgánov, ktoré už niekoľko mesiacov sledujú, ako sa v krajine zvyšuje napätie a aké metódy sú pripravené, pretože je evidentné, že opozícia nechce ísť do férovej politickej súťaže, pretože si uvedomuje, ak sa pozerá na vývoj podpory v krajine, že parlamentné voľby budú pre nich veľmi ťažký oriešok. A zase musia rátať s tým, že aj my sme skúsení, máme svoje ambície a za minimálne stranu, ktorú reprezentujem, hovorím, že máme opäť záujem vyhrať nasledujúce parlamentné voľby. Dovolte mi, aby som zopakoval scenár, ktorý je pripravovaný a môžete sa smiať, koľko chcete, ale je to tak. Ja si stojím... V pořádku, necháme to Fica říct. Mě by jenom zajímalo, proč dělá takový hovadiny kolem vyslovení nedůvěry vlády, když je teda tak přesvědčený, že by ty volby, které by byly třeba předčasné, že by je tak s přehledem vyhrály.
Průzkumy říkají něco jiného a celkově jeho vláda je velmi, velmi neschopná, takže řekl bych, že nevyhráli. Řekl bych, že by ty volby nevyhrály a pokud by je vyhráli, tak by měli extrémní problém s tím složit cokoliv a museli by mít menšinovou vládu. Stejně tak PSK mimochodem, kdyby PSK vyhrála volby, tak by nejspíš taky došlo na menšinovou vládu. Ohledně momentálních průzkumů, co si tak pamatuju, tak Slováci, pokud by nevznikly nějaký koalice, velmi nesourodý koalice, tak tam nemají prostředí pro vytvoření většinové vlády. Že vždycky by ta vláda byla menšinová. Za tým, čo teraz budem hovoriť. Pretože sa tu opiera ITPčka, dôkazy, spravodajské informácie, dokonca môžem povedať niečo naviac, čo včera nezaznelo na Národnej rade. A hovorím to so súhlasom riaditeľa Slovenskej informačnej služby. Model, ktorý sa pripravuje, je veľmi jednoduchý a vyskúšaný v mnohých krajinách. Dámy a páni, môžem potvrdiť, že na území Slovenskej republiky je skupina expertov, ktorá sa aktívne podielala na udalostiach v Gruzínsku a ktorá sa aktívne podielala priamo na Majdane na Ukrajine. Ale táto skupina je financovaná z rôznych zdrojov. Aha. Mimoriadne vítam rozhodnutie prezidenta Trumpa, že končí financovanie týchto nezmyslov v Európe, ktoré vážne ohrozujú demokraciu. A verím... To není pravda. Trump pouze na 90 dní pozastavuje jednání těch organizací, které jsou financované z amerického státního rozpočtu a přehodnocuje, jestli jejich práce přináší Spojeným státům nějaký úžitek. Pokud Trump jako rozhodne, že práce těchto organizací přináší Spojeným státům užitek, tak jejich práce bude pokračovat. Nicméně Ficovo tvrzení, že na Slovensku jsou lidé, kteří můžou za ukrajinský Majdan, ukrajinští civilisti a oligarchové jsou na Slovensku, nebo nejsem super jistý, že jsou tam lidé, kteří můžou za události v Gruzii, gruzínský média a opozice jsou na Slovensku? Jo, zajímavé. To jsem netušil. Ale hej, očividně se to na Slovensku všechno slízá. Tým, že tento tok peňazí bude zastavený a nebudú môcť podobné skupiny vyvíjať diverznú činnosť na území Slovenskej republiky. Táto skupina je prísne monitorovaná, pretože má zohrať pomerne dôležitú úlohu v akomsi scenári, ktorý je nastavený. Ten scenár, ja už teraz nepôjdem do opakovania toho, že najprv vás chcú zdiskreditovať, potom vás chcú zatvoriť, potom vás chcú zastreliť, potom vás prosia, aby ste odišli z politiky, a keď nič nevychádza, no tak idú do toho s scenárom, ktorý je podobný z roku 2018. Včera na Národnej rade zaznel určitý plán, ktorý sa objavil aj v médiách. Dokonca včera večer sa objavili aj dôležitejšie veci, ktoré sme my ani nehovorili na zasadnutí Národnej rady. Môžu sa vyhovárať, koľko chcú, že to písala nejaká umelá inteligencia alebo niekto podobný. To je úplne jedno. Fakt je ten, že toto je plán postupu na najbližšie dni, pokiaľ ide o opozíciu, mimovládny sektor, čo chcú robiť, aby súčasnú vládu, ktorá je postavená na princípe výsledkov demokratických parlamentných volieb, aby ju zvalili. Dámy a páni, ak niekto hovorí otvorene a rozposiela medzi ľudí po celom Slovensku, ktorí sú napojení na politické strany opozície, na mimovládny sektor a na médiá, že treba ísť do občianskej neposlušnosti, že treba začať okupovať vládne budovy a budovy, ktoré reprezentujú Slovenskú republiku. Možná si vzpomenete, co tady rozesílal Reichl, Vrábel a tak dále o revoluci a tak podobně. Samozřejmě, že byli nazvaní dezoláty, ale pokud se nepletu, tak Fiala nepořádal tiskovky a nesvolával Bezpečnostní radu státu, kde plakal o tom, že ho chcou svrhnout, že jo. No a to je rozdíl mezi silným vůdcem Ficem a slabým vůdcem Fialou. Slabý vůdce Fiala má ve své zemi vyšší průměrnou mzdu, zařídili jí plyn, zařídili jí ropu a nebrečí na tiskovce, že ho lidi nemají rádi. Prostě slaboch. Že treba zabrániť vláde v práci. A tady silák, prostě, silák. Fico. Predstava je veľmi jednoduchá, že klasické protestné zhromaždenie, ktoré sa na tento účel zorganizuje, skončí pokusom dostať sa na pôdu vládnych budov alebo na pôdu budov ako je Národná rada alebo prezidentský palác. S tým, že dôjde akože k nenásilnej okupácii týchto budov, čo si tak asi predstavujú, že sa natiahnú nejaké podložky, zoberú sa nejaké spacáky a budeme sa tváriť, že ideme okupovať vládu Slovenskej republiky, Národnú radu a prezidentský palác, vraj občianská neposlušnosť, a budeme brániť vláde Slovenskej republiky, aby pokračovala vo svojej práci. Čo bude pokračovať? Samozrejme, očakáva sa,
že v normálnom právnom demokratickom štáte zasiahnu bezpečnostné zložky, pretože ide o porušenie zákona, dokonca v niektorých prípadoch porušenie trestného zákona. Prídu zložky, ktoré sú na to určené a začnú samozrejme robiť poriadok v príslušných budovách a priestoroch, kde ľudia nemajú čo robiť. V tom okamihu budete vidieť všetky kamery, počnú CNN, BBC, všetky televízie sveta budú nastavené a budú vytvárať obraz, ako napríklad policajti vynášajú človeka, ktorý sa hrá na občiansky neposlušného a ktorý okupuje nejakú budovu. Dôjde k roztržkám. Prostě to, co jsme viděli u Národního muzea v Česku. A vyvolá sa obrovský tlak na obrovské protesty, národný štrajk, že vláda zasahuje silou proti slušným ľuďom a cieľom bude, aby vláda padla, aby došlo k prevzatiu moci, možno aj bez parlamentných volieb v Národnej rade Slovenskej republiky. Dámy a páni, som pripravený. Tohle je velmi paranoidní způsob interpretace toho, že média budou přinášet demonstrace. Na všetko. Ale použijem vetu, ktorá je aj historicky známa. Rozvracať si krajinu nedáme. Nedáme. A nestojím tu dnes po 33 rokov v politike, aby som vám tu rozprával nejaké rozprávky. My dobre vieme, s kým máme dočinenia. Ako sú títo ľudia ponapájaní na zahraničie, na medzinárodné mimovládne organizácie, ako sú financovaní, ako to je všetko pripravené. Čiže čaká sa iba na moment, kedy sa začnú preskakovať ploty vládnych budov a kedy tí ľudia, mysliaci, že ich nikto nebude zastavovať, budú môcť okupovať vládne a iné budovy a tváriť sa, že toto je tá občianská neposlušnosť, lebo my nesúhlasíme s tým, čo robí vláda Slovenskej republiky. Vláda Slovenskej republiky si plní svoje programové vyhlásenie a nerobí nič, čo by bolo v rozpore so zákonom, alebo čo by bolo v rozpore s národnoštátnymi záujmami tejto krajiny. Na zajtrajší... Já bych řekl, že spoustu lidí na Slovensku nesouhlasí a z toho důvodu se tady organizuje ta občanská neposlušnost. Robert Fico není člověk, který určuje, jestli vláda pracuje dobře nebo nepracuje dobře. Robert Fico je zaměstnanec Slováků a když Slováci mají pocit, že nepracuje dobře, tak mají právo ho vyfakovat. Třeba i občanskou neposlušností. V najbližšej koaličnej rade budeme očakávať ďalšie informácie od riaditeľa Slovenskej informačnej služby, ako aj od ďalších predstaviteľov bezpečnostných zložiek. Opakujem, za prítomnosti prezidenta Slovenskej republiky, za prítomnosti vedenia Národnej rady Slovenskej republiky a prakticky celej vlády. A budú prijaté preventívne opatrenia. Tie preventívne opatrenia budú prijaté preto, aby sa zabezpečil chod štátu. Lebo opozícia nechce, aby štát fungoval. Opozícia chce štát rozvrátiť. A môže sa pán Šimečka, Greling a ďalší roztrhnúť od jedu ešte raz. Vedia, že nás nevedia poraziť v normálnej demokratickej politickej súťaži. Opět opakuji, když jste si tak jistí, že to vědí, jděte do toho, běžte do těch voleb. Očividně se pan Fico bojí voleb. Nicméně já bych tady snad i dodal tu věc, že opozice se snaží Slovensko rozvrátit. Já bych teda pochyboval o tom, jestli je tam ještě co rozvracet. Jo. Jinak řečeno, jestli je na Slovensku ještě něco, co funguje, co by šlo rozvrátit. Podle mě tam nefunguje vůbec nic. Vůbec nic. Policie funguje špatně. Je skorumpovaná a je napojená na Rusko. Nedokázala správně zasáhnout v případě pobodání žáků. Nedokázala dokonce ani ochránit svého premiéra. První bod. Katastr, naprostá katastrofa. Druhý bod. Výstavba infrastruktury. Stojí, posledních 14 let se na Slovensku nepohlo pořádně nic. Třetí bod. Armáda slabá, podfinancovaná. Čtvrtý bod. Koalice rozhádaná, nefunkční, plná skandálů a plná pičovin. Nevyšlo im ani to, že na Slovensku není co rozvracet, ta země v prdeli. Napríklad pytliactvo. Nevyšlo im to, že nás chceli pozatvárať. Máte človeka, ktorý nevinne sedel vo výkone väzby. Nevyšlo im ani to, že predsedu vlády chceli zastreliť. Nevychádza im nič. Tak si povedali, že ideme metódou, ktorá je dobre vyskúšaná z iných krajín. Už som spomenul Ukrajinu. Spomínam Gruzínsko, kde zatiaľ vláda pomerne úspešne čelí tomuto pokusu o Majdan, pretože má na niektoré veci iný názor. Chcem sa obrátiť na občanov Slovenskej republiky, že situácia je naozaj vážna. Mimoriadne vážna. A preto... To souhlasím. Jako žijete v zemi, která si za posledních 12 let polepšila o 1% v schopnosti kupní síly. V nasledujúcich hodinách, v nasledujúcich dňoch budeme vývoju venovať pozornosť na sekundovej báze. Monitorujeme, rozprávame sa, hľadáme riešenia. Ale rozvrátiť si krajinu nedáme len preto, lebo opozícia nie je schopná a bojí sa férovej politickej súťaže. Socialismus si rozvracet nedáme. Rozhodnutia, ktoré príjme Bezpečnostná rada na samostatnej tlačovej konferencii organizované okamžite po skončení Bezpečnostnej rady. Toľko z mojej strany, nech sa páči, pán podpredseda parlamentu.
Dámy a páni, včera na pôde Národnej rady pri neverejnom rokovaní pléna zazneli skutočne mimoriadne závažné informácie. Tie informácie nás nútia k tomu, aby Národná rada využila všetky svoje možnosti, ktoré má kontrolné a mechanizmy, iniciovala čo najviac činností pre to, aby sme mali dostatočné informácie a požadovali od príslušných štátnych orgánov, aby konali. Tak ako povedal pred chvíľou predseda vlády, my čelíme dnes tomu, že sa chystá ohrozenie ústavného zriadenia Slovenskej republiky. Ja vám môžem pripomenúť slova dnes opozičného poslanca Igora Matoviča, ktorý hovoril, že vražda novinára Kuciaka bol míľnik na nejakej ceste, ktorú vtedy predvádzali. A povedať vám, že my sme v podobných procesoch, akých sme tu boli v roku 2018, a preto musí Národná rada skutočne využiť všetky oprávnenia zákonné, ktoré má, a výbory a ďalšie inštitúty na to, aby sme sa do tohto procesu rozkladu ústavnosti zapojili. Opoziční poslanci mali od prvého okamžiku, keď si vypočuli tie závažné informácie, tendenciu veci zľahčovať. Predseda Kresťansko-demokratického hnutia povedal, že sa dajú nájsť tieto informácie na Google. Predseda Progresívneho Slovenska pán Šimečka povedal, že sú to bludy. Tak chcem všetkým povedať z tohto miesta, že sme okrem iného počuli, že informácie, ktoré boli spracované v 10-percentnej správe zatiaľ z toho, čo tu je, sú aj z takých podkladov, ako sú listinné dôkazy a informačno-technické prostriedky. Každý, kto vie, o čom hovorím, vie, že tu boli nasadené zákonné prostriedky na to, aby sa zisťovalo, či je alebo nie je ohrozené ústavné zriadenie Slovenskej republiky. A na túto okolnosť dodávam, že o niektorých prostriedkoch rozhodujú súdy. Tak asi tu boli nejaké závažné dôvody v činnosti Slovenskej informačnej služby a tie podklady, ktoré sú z informačno-technických prostriedkov, spôsobili v pléne veľký chaos a obavu v opozícii. Vtedy opozícia pochopila, že sa tam nerozprávajú rozprávky. Chcem ešte raz zdôrazniť, že závažnosť tých informácií je veľká. Ja osobne vplývam posledné mesiace alebo celý rok nášho vládnutia ako rok, v ktorom sa dejú organizované procesy na to, aby sa zvrátili výsledky riadnych volieb do parlamentu. Slovensko od roku 1989 má už niekoľko takýchto volieb za sebou a vždy tu bola legitímne a demokraticky zvolená vláda. Až v roku 2018 sa začal prvýkrát pokus o to, ako prerušiť takéto vládnutie nedemokratickým spôsobom a všetci viete, ako tie procesy vtedy prebiehali. A ja chcem zdôrazniť, že tak, ako sme si mohli už prečítať aj z tých zverejnených informácií, sú tu... No všichni vieme. Já teda úplně nevím, co se stalo v roce 2018 na Slovensku. Zabili Kuciaka, byly protesty, padla vláda, byly předčasné volby, Smer a Hlas se rozhádali, vyhrál Matovič. To jako byla ta revoluce, to jako byl ten rozvrat, nebo... Já nevím, jestli Ficovi a dalším smerákům někdo vysvětlil, že demokracie je o tom, že volby nemusí vždycky vyhrát oni, jestli to jako chápou. Protože mi připadá, že úplně nemají tuhletu znalost, nebo minimálně si to nedokážou připustit. A navíc to za mě zatím působí, jako by se klepali strachy o svoje místečka a takhle se drápkem drželi. Nicméně, hej, proč nehlasují o nedůvěře, když jsou si taky jistí? U nás se o nedůvěře vládě hlasuje každý týden. Teď to přeháním záměrně, ale naše vláda se nebojí opozice. Protože je pevná a protože zkrátka a dobře si dokáže věci obhájit. Nemusí přecházet do tajného režimu. Nemusí. Čím se tak moc liší smeráci? Možná tím, že mají strach. Možná tím, že jim klesají preference. Možná tím, že jsou neschopní a vědějí to. Procesy, ktoré sa snažia zapojiť do toho zahraničných novinárov, zahraničných politikov. Mali sme tu pred 2 dňami návštevu českých poslancov, ktorí si podľa mňa prišli na pomoc progresívnemu Slovensku vyjadrovať svoje názory a bolačky, ale hlavne je, že sa vyjadrovali do politiky, do vnútorných záležitostí Slovenskej republiky. To sme my nikdy predtým keď niečo nerobili. Aktivizujú sa... A víte proč? Protože Slováky zajímá, co si o nich Češi myslí. Čechy Slovensko vůbec nezajímá. My na Slovensko občas jenom tak mrknem, aby jsme se ujistili, že na tom pořád jako ještě nejsme tak špatně, jak bychom mohli. Jo. Z toho důvodu čeští politici na Slovensku mají nějaký vliv, zatímco slovenští politici v Česku jsou okrát kašpaři, kdyby se o něco snažili. Jo. Je to jednoduchý.
Každýho zajímá jenom ta krajina, ve které budou bydlet jeho děti. Všetky mimovládne organizácie aktivizujú sa také zložky ako psychológovia a psychiatri. Ako by mohol niekto z týchto psychologov Psychologové a psychiatři jsou spiknutí domluvené opozicí proti Ficovi, Ježíši Kriste. A ten týpek, co střílel po Ficovi, není to taky náhodou psychiatr, naverbovaný opozicí, zaplacený americkýma penězma a gruzínsko-majdanovskými mafiány v čele se Zelenským? Bez tak ano. Bez tak to tak je. Zaradený. Ukrajina za to môže. Už dnes ukázali na to, že sú zaujatí. Ukrajina a Soros. Profesia, ako napríklad profesia policajta, kedy politický názor nemá čo robiť v tejto profesii. To je absurdné, to tí ľudia nerozumiem, či to nechápu, ale ja hovorím, že to je súčasťou širšieho scenára, ako docieliť predčasné parlamentné voľby. A mohol by som týchto príkladov uviesť v nedávnej minulosti viac. Mal som pripravený príspevok do politického extrémizmu, kde som rozobral na drobné každé výroky opozičných politikov na oslavách alebo na pietnej spomienke k 17. novembri. To nebola pietná spomienka k 17. novembru. To bolo opäť vyvolávanie nenávisti a neznášanlivosti spoločnosti s cieľom nastavovať tie procesy tak, aby niekde vyvrcholili. V dnešnej spoločnosti sa hľadá rozbuška, vážený. Rozbuška typu, akým bola vražda novinára Kuciaka. To je cieľom dnešnej opozície a tých, ktorí tomu pomáhajú, nájsť nejaký taký moment spoločnosti, ktorý zmobilizuje opäť voličov alebo teda občanov do nejakých nepokojov. Ako komentovať to, že niekto chce provokovať bezpečnostné zložky pri verejných zhromaždeniach, aby zakročovali? A na základe toho vyvolať tie momenty, ktoré môžu byť motivom na ďalšie nepokoje. Myslím si, že nikto nechce, aby v našich uliciach horeli autá, nikto nechce, aby odvážali zranených ľudí sanitky. A namiesto toho, aby sme situáciu ukludňovali, zvlášť po atentáte 15.5., tak my ju ešte zhoršujeme a gradujeme. Tak byste mohli přestat zhoršovat a gradovat tu situaci, vládo, svojí vlastní neschopností, svojí vlastní arogancí, svojí vlastní zbabělostí a vyhrožováním lidem, že je budou mlátit policajti a odvážet sanitky? Aby som bol rád, aby všetci prijímatelia zo zákona, ktorí dostali tieto informácie, a teraz hovorím aj o silových zložkách štátu a príslušných inštitúciách, aby začali konať. Začali sa tým vážne zaoberať, pretože tak, ako bola vážna situácia nedávno v Spišskej Starej Vsi, tak toto je 10-krát závažnejšia situácia, pretože sú ohrozené životy občanov, pokiaľ niekto pripustí, aby sa dostali do vzájomnej konfrontácie z dôvodu iných politických predstav, ktoré tu má opozícia. Takže my v parlamente máme záujem poznať všetky potrebné informácie, preto sa zajtra radi zúčastníme na Bezpečnostnej rade a radi by sme využili všetky zákonné možnosti na to, aby sa situácia znormalizovala, ukludnila a aby opozícia používala len zákonné nástroje politického súboja. Toto ide niekde ďalej. A možno ešte jedna Hlasování o nedůvěře, které jste udělali tajné, abyste zakryli svoje špinavosti, je zákonný. Poznámka, ktorú som započul z opozície, že či teraz bude každé rokovanie neverejné a či sa nebudú vyťahovať opäť nejaké utajované skutočnosti, no chcem povedať, tam, kde ten dôvod bude, tak budeme vždy rokovať aj o utajovaných skutočnostiach. Keď taký dôvod nebude, tak sa samozrejme pôjde v normálnom režime. Ďakujem. Ešte, ak dovolíte. A ten důvod bude, kdykoliv bude hlasování o nedůvěře. Že ano. Že ano. No jo, to jsou ty náhody. Vždy som rešpektoval a budem rešpektovať, aj som to profesionálne robil ako zástupca Slovenskej republiky na Európskom súde pre ľudské práva, základné ľudské práva. Máme právo sa zhromažďovať, máme právo protestovať. Otázka je, že či máme právo na protestoch vykrikovať, že treba pozatvárať celú vládu, alebo že Fica treba doraziť. Toto už asi jednoducho nepatrí na mítingy takéhoto. Patří, je to naprosto v pořádku. Je to naprosto v pořádku a ty si svými vystupováními určil precedens. Robko. Takže Robo, pojď sem. Ty si ukázal cestu. Teď si jenom sklízíš to, co si zasel. Charakteru. Ľudia majú široký okruh ľudských práv, kde môžu vyjadrovať svoje názory a môžu vyjadrovať sympatie k tej alebo onej časti politického spektra. Nikto z nás nerobil nikdy a nebude robiť žiadne opatrenia, ktoré by obmedzovali výkon základných ľudských práv. Ako náhle však tento výkon základných ľudských práv má prejsť do anarchie, do preskakovania plotov vo vládnych budov, okupácie vládnych budov, bráneniu vlády vo výkone práce a úmyselne má viesť k stretu s bezpečnostnými zložkami, toto už ľudskými právami nemá nič spoločné. Rovnako chcem zdôrazniť, že je mimoriadne nebezpečné, na základe akých klamstiev opozícia a mimovládne organizácie a protivládne médiá burcujú verejnosť. Včera to opäť predviedol v Národnej rade
predseda Progresívneho Slovenska pán Šimečka, keď otvorene hovoril o tom, že tu má niekto záujem vystúpiť z Európskej únie, prosím vás, ukážte mi jeden jediný praktický krok, ktorý urobila vláda Slovenskej republiky alebo Národná rada Slovenskej republiky. To už keď nemáte čo, no tak si jednoducho vymyslíte hocakú hlúposť, na základe ktorej sa snažíte vyvolávať emóciu. Ak si niekto myslí, že pod tlakom týchto klamstiev, ktoré sú mimoriadne nebezpečné, my zmeníme našu suverénnu slovenskú zahraničnú politiku, že prestaneme hovoriť o tom, čo sa vo svete deje, že nebudeme mať suverénne názory na situáciu na Ukrajine, alebo sa začneme báť hovoriť pravdu o Európskej únii, tak sa veľmi mýli. My sme a chceme byť v Európskej únii. Ale chceme byť v takej Európskej únii, ktorá predovšetkým chráni záujmy členských štátov. Chceme byť v Európskej únii, ktorá bude konkurencieschopná. A chceme prispieť k týmto cieľom, o ktorých teraz hovorím. Pán Šimečka klame a budzuje verejnosť na základe niečoho, na čo nemá absolútne žiadne opodstatnenie. Ak vyjadrenie suverénneho názoru automaticky považuje za verejné vyhlásenie odchodu z Európskej únie, tak to musíte chodiť na osobitnú školu, aby ste prijali takéto vysvetlenie. O to je to nebezpečnejšie. Dámy a páni, keby to boli nejaké škandály typu, že máme korupčné škandály, to nebol žiadny škandál. Od vzniku vlády, ktorá prišla na konci roka 2023, tu nebol žiadny korupčný škandál. To nemůžu potvrdit ani vyvrátit. Slováci, je to pravda? Nebo lže? No v každém případě jsou tady jiné skandály, ne pouze korupční. Máme problém na katastri, čo je výsledkom obrovského hackerského útoku, ktorého korene vidíme na Ukrajine. Áno, bol problém s receptami, ktorý sme vyriešili za 3 hodiny. No pozor. Ficko. To je jedna vyšetřovací verze, ne? Nebo jste to už vyšetřili? Už je jasný, že to bylo z Ukrajiny? Pokud se nepletu, tak na té tiskovce Fico řekl, že pracují s jednou z vyšetřovacích verzí, že útok na katastr přišel z Ukrajiny. Od té doby jsme o tom neslyšeli nic, nebo minimálně ke mně se nic nedoneslo. Takže už to vyšetřili, už to jako věděj, už mají důkazy, výborně. Chci je vidět. Chci vidět důkazy, že to tak skutečně bylo. Řekněte jména, řekněte místa, řekněte organizaci. Do té doby nemáte právo kohokoliv obviňovat, vy magoři. Keď som komunikoval s ministrom zdravotníctva. Nemají nic? Ale ja nevidím nič také, čo by malo viesť k tomu, že ľudia budú preskakovať ploty a budú okupovať. No jednoducho, toto je sen slovenskej opozície. Že veď ulica to urobí za nás. Včera som sa snažil počúvať pána Šimečku a aspoň trošku mu veriť. Veď mu sa ani veriť nedá. Čítal to presne, čo mu napísali redaktori denníka N a SME. To nemusel ani chodiť. To nám mohli dať posledných 70 vydaní denníka N a denníka SME a si presne to isté prečítame v novinách. A potom, dámy a páni, keď prišla neverejná informácia, tak ušli z parlamentu, tvrdiac, že to predsa nebudeme rokovať na neverejnom rokovaní. Tak sa pýtam, o čo im išlo. Išlo im o tie kamery, aby robili cirkus? Alebo chceli viesť vážny súboj s vládou Slovenskej republiky na pôde Národnej rady, veď mohli vystupovať a sme si to mohli rozdať. Lidé mají právo vidět, co se děje v Národní radě, když se jedná o vyslovení nedůvěře vládě. Lidé na to mají právo. Oni mají právo vidět, za co a komu dávají svoje peníze. Ty nebudeš, ty papalášská kurvo, Slováky okrádat a ještě to tajit. Všetci ministri boli pripravení, všetci ministri mali vystúpenia, pokiaľ išlo plnenie programového vyhlásenia vlády. Ako náhle však v súlade so zákonom sme urobili neverejné zasadnutie, lebo tak či tak by každý vo svojom vystúpení sa dotýkal informácie, ktorá bola zverejnená, tak si povedali, aha, už nemôžeme robiť cirkus, lebo už kamery tu nie sú. Na čo tu budeme? Tak ušli preč. My sme prejavili rešpekt včera v opozícii. Ja som požiadal vládnu koalíciu. Zmenil som si dokonca aj cestovný program, ktorý som mal nastavený. Prišli sme tam a boli sme tam pripravení piť dovtedy, pokiaľ bolo treba. Možno aj do 3., do 4. do rána. A teraz oni sa stiahli, ušli, lebo nemohli robiť cirkus pred celým Slovenskom a očakávajú od nás, že si ten cirkus opakujeme v útorok alebo v stredu budúci týždeň. No zabudnite. Naša odpoveď je, vážená opozícia, zložite si väčšinu v parlamente a môžete rokovať. My jednoducho nemáme žiadny dôvod chodiť každý týždeň, počúvať čítanie z denníčka. Pretože nič iné nevie urobiť Šimečka, len čítať z denníka N, denníka SME alebo z Aktuály. To je celé. Máme aj inú prácu. Včera bolo riadne rokovanie o vyslovení nedôvery vlády. To som ešte nezažil, že podajú návrh na vyslovenie. Nebylo řádné, bylo utajené, to se nikdy v historii Slovenska nestalo, je to netransparentní, je to mafiánská praktika, je to autoritářský přístup, je to stupidní, je to zbabělý
A v takovém prostředí je naprosto v pořádku, že na to opozice nepřistoupila. Protože ty si prostě nebudeš hrát na majitele Slovenska. Prostě nebudeš, Robo. Nedôvery vlády a po 4 hodinách ten návrh stiahnu a ujdu z parlamentu. To nám prosím ukážte tento príbeh niekde zo sveta. Áno, lebo chceli cirkus. A ja som povedal, že to bude náročná schôdza. Samozrejme, že to bola náročná schôdza. Ale nebudeme rešpektovať, aby opozícia vo svojej nemohúcnosti klamala, burcovala verejnosť na občiansku neposlušnosť, na blokovanie ciest, pretože jedný z tých plánov, ktorý je súčasťou spravodajskej správy, je, že blokovať cesty, blokovať verejné priestranstvá. Tak si predstavte, že nám niekto zablokuje cesty v Bratislave. Čo ako bude vyzerať Bratislava? Predstavte si, že nám niekto naozaj bude vyzerať tak, vážne ako veci, si že niekde vtrhnú do informačného centra, že nám vtrhnú niekam do slovenskej televízie. Čo tu máme nejakú revolúciu? Čo sa deje v tomto štáte? Že opozícia volá po takýchto násilných prejavoch. No nevím, když premiér neví, co se děje v jeho státě, tak to o něm něco vypovídá, že jo? Robo má stihomam, je paranoidní, je neschopnej, vláda se mu drolí, brečí a do toho má PTSD z postřelení. Velmi, velmi slabý premiér. Jednoducho, toto je všetko prejav neschopnosti. A preto ja chcem osloviť každého občana Slovenskej republiky. Choďte slobodne vyjadriť svoj názor na protesty. Všetko v súlade so zákonom. Ako náhle však prekročíte hranice, ktoré sú stanovené ústavou a príslušnými zákonmi, tak sa dopúšťate vážneho porušenia zákonov. To je celé, čo môžem. Ano. Já naprosto souhlasím, že na protestech může docházet k porušení zákona, ale je potřeba říci, že zákony je občas nutné porušit, když vidíte, že politici, kteří ty zákony ustanovili, vás ignorují. Jo, ve chvíli, kdy vidíte, že ty zákony vás omezují a jste ignorováni, když dodržujete zákony, tak je nutné tyto zákony občas překročit, aby hlasitost vašeho protestu byla zřejmá. Jo? Z toho důvodu patří do demokracie a do demokratického protestu i porušování zákona ve chvíli, kdy hlas ulice během demokratického a zákonného protestu je ignorován. Pokud dojde na Slovensku k násilí, k násilným protestům, k pouličním bouřím, tak je to vina jen a jen vlády, která ignorovala poklidné protesty. Součástí demokracie je i násilný protest ve chvíli, kdy vládní moc je arrogantní k nenásilnému. V tomto okamihu povedať. A ja verím, že ľudia sa nenechajú nahovoriť na nezmysly typu poďme okupovať vládu, poďme okupovať Národnú radu, alebo poďme okupovať niečo, aby došlo k stretu, k bitkám a potom samozrejme sa budú robiť štrajky, aby vláda odišla, padla. A prečo by sme mali to robiť? Veď my sme vyhrali parlamentné voľby. Ano. A vyhrali sme ich bez podpory médií. Vyhráli jste parlamentní volby, ale prohráli jste vládu. Vyhrali sme ich tak, že sme nemali žiadnu možnosť ovplyvňovať výsledky volieb, lebo sme neboli pri moci. Vyhrali sme ich napriek tomu, čo sa všetko voči nám dialo. A som presvedčený, že ich vyhráme znovu a takto bude opozícia pokračovať ďalej, tak nemá šancu byť úspešná. Chápem preto, čo robia, ale to je rozvracanie štátu. Sú to silné slova, ale to, čo čítame, čo vidíme a čo počúvame, to je rozvracanie štátu. A toto si pán Šimečka za klobúk určite nedá. Poprosím 2-3 otázky k danej téme. Poláková, portál 360. Pán premiér, aby sme lepšie porozumeli, čo je to za skupinu, či má nejaké priame napojenie s opozíciou, či je zo Slovenska, zo zahraničia, prečo by mala chcieť povaliť vládu? Môžem? Nie, ja hovorím o tom, že je súčasťou volební vajfu všetkých iniciatív, ktoré sú pripravené a ktoré boli včera zadokumentované z spravodajských informácií, pretože tá spravodajská informácia jednoznačne potvrdzuje, že je plán. Je plán, ktorého cieľom je, aby sa postupne naberala intenzita útokov proti vláde a proti štátu, až teda po okupovanie budov, blokovanie ciest, národný štrajk. Čo to je národný štrajk? Nech mi teda niekto vysvetlí, aký máme pod národným štrajkom akože pocit. Štrajk je ustanovený príslušným zákonom a splňa nejaké podmienky. Pod národným štrajkom rozumieme bordel. Toto si predstavuje opozícia pod národným štrajkom. SIS potvrdzuje, že na území Slovenskej republiky je skupina ľudí, ktorá sa aktívne podielala na Majdane na Ukrajine a v Gruzínsku. Je to skupina ľudí, ktorá je financovaná zo zdrojov zo Spojených štátov amerických. Zajtra budeme o tom veľmi presne hovoriť. Ide o financovanie cez mimovládne organizácie a táto skupina má byť súčasťou plánu, ktorého cieľom a účelom je rozvrátiť ústavné a štátne zriadenie Slovenska a prinútiť vládu Slovenskej republiky, aby pod tlakom týchto umelo vyrobených udalostí, aby jednoducho vláda Slovenskej republiky odstúpila, pretože nevedia s nami superiť. Zajtra preto prezident ma požiadal o bezpečnostnú radu, lebo dostal nejaké informácie na Slovenskej informačnej službe. Budeme o tom ešte podrobnejšie hovoriť na Bezpečnostnej rade. Nejde iba o túto skupinu, ja hovorím o tom, že tu je reálny plán. A ten plán nie je vymyslený. Si všimnite, komu všetkému ten plán bol distribuovaný. Od pána Rizmana počnúc, šéfa nadácie Otvorenej spoločnosti, Via Juris,
Všetko známe postavičky slovenského mimovládneho sektora. Amnesty International, nejakí poslanci Národnej rady. A všetky iniciatívy, pani redaktorka, ktoré jsme včera spomínali a čítali. No tak to je snad jenom důkaz o tom, jak moc neschopný Fico je, když se tolik lidí a tolik organizací proti němu spojuje, když se tolik lidí, kteří jsou napříč politickým spektrem, dokáže shodnout. Prostě konzervativci s progresivci z PSK, konzervativci z KDH se dokážou shodnout na tom, že Fico a jeho vláda jsou banda neschopných idiotů a papalášů. Mimo vládky, napravo nalevo se dokážou shodnout, že... Děkuju. Financujem ta z účtu USA, podporujem rozvrat. Děkujem. Zapálit! Děkuji za 129 korun. Jenom bych se rád teda vrátil k tomu, že tohleto spojení všech těch organizací je buď důkaz toho, že na Slovensku fungují tajné služby, které organizují opozici a vlastně tam ve skutečnosti nikdo není, kdo by nesouhlasil s Ficem, ale všichni ho milují, ale všechno jsou to zahraniční agenti. A nebo je Fico tak neschopný premiér, který vedl Slovensko po většinu času, kdy bylo Slovensko samostatné, během kterého se Slovensko nikam nepohlo pořádně, nic nepostavilo a nic nevybudovalo, oproti ostatním zemím, že prostě už ho mají všichni plný zuby. Je to paranoidní blázen, který brečí a nedokáže se smířit s tím, že jeho podpora upadá kvůli jeho vlastní neschopnosti a kvůli tomu, že šel do koalice s fašistama. Ježiši Kriste. Ak sa pozrieme na ich personálne prepojenie, všetko smerom k progresívnemu Slovensku, všetko smerom k demokratom, všetko jednoducho orientované na tieto politické subjekty. Čisté ako Božie oko. My absolútne nepochybujeme, lebo vieme, s kým máme dočinenia. Pani redaktorka, ja som bol skoro zastrelený. Ja som nebol zastrelený, pretože som niekomu ukradol ženu. Alebo že som susedovi urobil zle. Ne, Fico, ty jsi byl zastrelený kvůli tomu, že na Slovensku žijí dost velcí blázni na to, aby si řekli, že ty tak moc kurvíš Slovensko, že si zasloužíš kulku. No, takže z tohohle důvodu si byl málem zastrelený. Bol skoro zabitý preto, lebo mám nejaké politické názory. Tak to asi nebol volič Smeru, ktorý ma chcel zastreliť. Byl. Dobre vieme, kto to bol. A že je... Byl to volič Smeru, dřívější volič Smeru, byl to člověk, který byl tak trochu psychicky mimo, a kterýho si ty, Robo, podvedl tím, jak špatně si vedl slovenskou zemi. Jasne napojený na demokratov. Všetci to dobre vieme. Tu sa niečo reálne stalo. Všetci to vieme, to je nejlepší argument. Ja nemám čo s Tiborom Gašparom alebo s ďalšími ľuďmi robiť, tak si vymýšľame rozprávky. Ja som bol skoro zavraždený kvôli politickým názorom. A ja si neželám, aby sme boli svedkami... Kuciak byl zavražděný úplně kvůli politickým názorům. Myslím si, že opozice vede. Ako povedal aj pred chvíľkou podpredseda Národnej rady, súbojov polície s ľuďmi, ktorí budú nahovorení na nehorázne veci. Takže máme povinnosť slovenskej verejnosti hovoriť, že toto opozícia pripravuje. A my zajtra urobíme všetky preventívne opatrenia, aby sa to nestalo. Aby sa to jednoducho nestalo. Neviem si predstaviť, pani redaktorka, že by nám vtrhli ľudia, ako to bolo v Spojených štátoch, do Kapitolu, že by nám vtrhli do Národnej rady, alebo by vtrhli sem do budovy vlády Slovenskej republiky. Aby lietali po kanceláriách, otvárali by šuflíky, pozerali by si dokumenty, to akože dúfam, že nemyslíme smrteľne vážne, ale oni taký plán majú. No pokud sa to stane, tak je to tvoje vina. Veď ten plán poslali minimálne 160 organizátorom a ľuďom z mimovládneho sektora a hovoria, v tomto dátume už bude blokáda ciest, okupácia budov, zastavíme chod vlády Slovenskej republiky a vraj dokonca príprava na rokovania. A čo si oni myslia, že je rok 1989, že nejaká partia občianskych aktivistov bude s nami sedieť vo vládnej budove, že tu bude sedieť vláda a tu budú nejakí občianski aktivisti, ktorí medzi tým okupujú všetky budovy a budú s nami rokovať. A o čom budú s nami rokovať? Tak snáď sú voľby alebo nie sú voľby? Voľby boli. A mal si pravdu, hoci si myslel, že sa pomýlil. To boli predčasné parlamentné voľby v septembri v roku 2023. A my sme ich vyhrali. Takže zajtra budú ďalšie informácie a budú prijaté významné preventívne opatrenia, aby to, čo naplánovala si opozícia, sa na Slovensku nestalo. Vy ste sa aj v roku 2018 hrozili pred akýmsi štátnym prevratom a ani vtedy ste nehovorili veľmi o konkrétnostiach, rovnako ani teraz nevieme o konkrétnostiach. Pani rektorka, keď sa vrátite v roku 2018, dovolte, aby som na to... Fico je jako kolovrátek. Mimochodem, jo? To, co tady slyšíme, tohleto brečení, tohleto třásení se, tohleto držení se křesílka zuby nechty, to je stejná písnička, kterou právě předváděl před svým pádem po vraždě Kuciaka v roce 2018. To neodpovedal, pretože vraciame sa... Úplně stejný ubožák jako dřív. Akorát ještě více narušený kvůli tomu, že ho postřelili. To je vybavené. To je za nami. Splnilo účel.
bol pán Kuciak zavraždený aj so svojou priateľkou, dostatočne zneužité, vybavené, odhodené nabok. Už ani neprišlo mu na rozum to spomenúť. Pani redaktorka, máte pocit, že bol kľud? Máte pocit, nechajte ma dokončiť. Máte pocit, že neboli tu na obvinenia, ktoré viedli k masovým demonštráciám typu talianská mafia? Ja ani neviem, čo bolo všetko povymýšľané. Nakoniec sa zistilo, že ani vlastne nevieme, kto stál za vraždou tohto novinára. Bol možno nejaký organizátor, ktorý objednával nejaké peniaze a možno bol strelec zadržaný a potom bol aj okolo toho odsudený. No, když zrušíte prokuratúru, tak to sa pak těžko vysvětluje, no. To sa těžko vyšetřuje. Nebude vražda, ako to bola vražda novinára a vražda jeho priateľky, ale možno to bude ostrý stret bezpečnostných zložiek a demonstrantov, ktorí porušia zákon. O tom to hovoríme, o ničom nehovoríme. Len ani vtedy nikto neokupoval budovy, ako ste na to upozorňovali a bola tu tá hrozba. Takže v čom je teraz tá situácia iná, pretože tiež nepoznáme podrobnosti. Nesúhlasím s vami, vtedy nikto z vás nehovoril o okupovaní budov. My sme boli vtedy svedkami napríklad toho, pani redaktorka, čo sa už dnes, chvála Bohu, nemôže diať. Že pred domom, kde som býval, alebo teda bytovým domom, kde som býval, stáli ľudia, skoro každý druhý mal v ruke šibenicu. A môžem vám porozprávať, ako ráno o 3:00 tam nahnali opoziční predstavitelia, ľudia kričali: Fico, poď von aj s manželkou, slušne ťa zastrelíme ako Čaučeska. Toto sa všetko dialo. Nehovoriac o tom, že tomuto tlaku úplne podľahol Béla Bugár. Béla Bugár jednoducho rozhodol sa, že nestačí odchod ministra vnútra a začal tlačiť na mňa. Ja som sa musel rozhodnúť, čo urobím. Či nechám eskalovať napätie spoločnosti, či nechám vládu, aby išla do parlamentu hlasovať o dôvere alebo nedôvere, alebo urobím rozhodnutie, ktoré bude viesť k tomu, že vládna koalícia vydrží. Ja som urobil rozhodnutie na upokojenie situácie, ktoré spočívalo v tom, že som odstúpil z pozície predsedu vlády, ale vládna koalícia dovládla až do roku 2020. Keby ste sa ma dnes za to spýtali, tak poviem, že sme urobili veľa chýb. Keby sa opäť vrátil deň, keď mi bola oznámená vražda novinára a jeho priateľky, ja som niečo mojim kolegom navrhoval, ktorí dnes už nie sú v Smere, ale to odmietli. Keby sa boli bývali správali podľa receptu, ktorý som ja ponúkal, všetko mohlo byť v roku 2020 iné. Sme v tom istom režime, v tom istom, len sa hľadá iná rozbuška. A tá rozbuška má byť konflikt demonstrantov, ktorí sú klamaní, že Slovensko ide vystupovať z Európskej únie s bezpečnostnými zložkami, ktoré budú musieť zasiahnuť. Tak sa nenecháme, aby na úrade vlády alebo v kancelárii predsedu Národnej rady ležali demonstranti. Ja viem, že vám sa to páčilo, ale mne sa to jednoducho nepáči. Ak bude teraz nejaký protest, ktorý bude napríklad zvolávať opozícia v najbližšej dobe, mali by sa protestujúci pripraviť na nejaké vodné diela a použitie sily? Vy ma nepočúvate. Vy ma fakt nepočúvate. Vy to eskalujete. Už to začínate eskalovať. My opakujeme. Každý má právo protestovať. To už eskalujete, už ste nastavená, samozrejme. Nikto žiadne vodné diela nebude pripravený. Musíme urobiť preventívne opatrenia. To znamená perimetre, pokiaľ ide o ochranu budov vlády. Je to otázka získavania ďalších informácií. Jednoducho nemôžeme dovoliť, aby sa stalo to, čo majú naplánované, teda okupácia vládnych budov a prerušenie činnosti vlády. Ja to znovu čítam z toho, čo som včera čítal. Ešte raz. Okupácia vládnych budov, prerušenie činnosti vlády Slovenskej republiky, národný štrajk, občianska neposlušnosť. Tieto výrazy nájdete v trestnom zákone pomaly, ale nenájdete ich v normálnom slovníku. Ja ešte doplním, prepáčte. Viete, včera, keď som si vypočul tie informácie, aj zdôrazňujem veľmi závažné, mimoriadne závažné. Zakladajú podozrenie z viacerých trestných činov proti Slovenskej republike. Sabotáž, vlastizrada, útok proti Slovenskej republike. Pozrite si skutkovú podstatu a dáte to do porovnania s tými informáciami. Čo má byť rozbuška? No ja to vnímam tak, že sú to také kroky, ktoré sa deli v posledných týždňoch. Útok na... Takže je to úplně jednoduchý. Oni využijí vylhané informace, vyfabulované tajnou službou a následně na základě toho budou zavírat opoziční vůdce. Easy. Takhle se dělá totalita, hoši. Kataster znamenal vyvolanie nespokojnosti u občanov do takej miery, aby mali pocit ohrozenia, že sa stratilo vlastníctvo ich nehnuteľností a podobne. Nepostačovalo. Nasleduje vyhlásenie psychiatrov, psychológov. Je to stále zvyšovanie napätia spoločnosti a nespokojnosti s tým, že táto vláda nezvláda riadiť krajinu. No nezvláda. Ja len preto vyjadrujem obavu, že na to, aby zdvihli väčšiu časť ulice, tak potrebujú nejakú emotívnu rozbušku. A to nesmie byť to, čo sa stalo pri vražde novinára. Ak niekto obetuje čo len jeden život občana Slovenskej republiky v mene toho, aby urobil nejaký politický prevrat, tak to považujem za šialenstvo, za hyenizmus z najhrubšieho zrna. A ak my pošleme našich priaznivcov tiež do ulic vyjadriť svoj názor, tak tu ľahko môže dojsť k takýmto stretom. Kámo, to je masakr. To je masakr. Důchodci z Berlema proti liptardům s duhovejma vlajkama. To bude total war. Slovensko total war. Hoši. Skupine, ktorá sa teda podielala aj na protestoch v Gruzínsku, niekedy viac informácií? Zajtra bude tlačová konferencia po Bezpečnostnej rade a dostanete všetky informácie, ktoré bude možné zverejniť. Sú aj utajované skutočnosti, ktoré nemôžu byť zverejnené, iba že by ich utajnil ten, kto ich utajnil. Ale ešte jedna otázka možno aj na vás. Prečo liberálne médiá, ktoré nemajú v láske túto vládnu koalíciu, boli ticho, keď som bol zadržaný 5 minút pred začiatkom protestu v Bratislave? Viete si to predstaviť? Čo by ste robili vy? Už vás vidím.
keby sme došli na demonštráciu a 5 minút pred vystúpením pána Šimečku by sme ho dali zadržať. So slovami, ako mi povedali policajti. Pán Fico, prosím vás, nastúpte do auta, lebo keď tam nenastúpite, tak vás tam odvlečeme. Jednoducho, my vás musíme odvliecť odtiaľto z tohto protestu. Kde ste všetci boli? Viete, mňa teraz už sa pýtate, že či budú vodné delá. A nezapomeň, že te postrelili. Čo ste robili v tom čase všetci? Říct, že te postrelili. Strašné veci diali. Ako je možné, že rešpektujete, že na Vianoce ako vianočný darček sa púšťajú do médií obrazové záznamy a prepisy a neviem čo všetko, stretnutí právnikov na chate, kde bolo úmyselne vymyslené obvinenie z pikliactva, hoci ja som v živote žiadnym polovníkom nebol ani nechodím na žiadne polovačky. A vy všetci sa z toho tešíte. Veľká zábava. Však prečo by sme to nepozreli na Vianoce, nie? Veď fajn. 10-krát. Áno, a nehovoriac o tom, že aký obrovský zásah ide do súkromia. My vykopávame dvere. Nech vám porozpráva Tibor Gašpar, ako vyzerá, keď niekoho, prepáč ešte Tibor, ako vyzerá, keď ráno pre vás prídu a novinári vedia dopredu 2 hodiny, že bude zadržaný a stoja tam pred dverami. A nech vám vysvetlí, ako to je, pani redaktorka, keď sú Vianoce a vám zadržiavajú listy od rodiny, ktoré vám prídu po Vianociach, ale vám doručia všetky listy od spoluväzňov, kde mu hovoria, že daj si mašu, obes sa. Toto boli metódy. A vy nás sa pýtate, že čo to idete robiť? Vy idete vlastne chrániť túto krajinu pred rozvratom. Áno, ale my sa nesprávame ako... Perfektní. Takže policie pevně držená. Prokuratura zničená. Gašpar osvobozen, přestože spoustu důvodů si myslet, že je to pěkná svině. A teďka ze sebe ještě dělají chudáčky. Hustý. Zajímavá politika. To je větší zábava, jak u nás. U nás se hádáme o cenu plynu a o to, kolik stojí rohlík. Oni prostě řešejí národní převrat. Prase. A oni sa správali ako prase, pokiaľ išlo trestné právo, pokiaľ išlo opozíciu, až to skončilo s tým, že mi niekto strelil guľu do brucha. Takže prosím, pokiaľ ide o morálnu stránku tohto rozhovoru, tak vediem 105 k 0. Zmínil to. Nemáte právo ani len sa pýtať na vodné diela. Žiadne vodné diela nebudú. Ľudia majú právo pokojne protestovať, môžu robiť pokojné pochody. Všetko v súlade so zákonom. Ako náhle však začnú na povel opozície, mimovládnych organizácií. Opět, lidé mají právo překračovat hranice zákona v případě, že je vláda ignoruje. Je to naprosto demokratická věc, upozornit na sebe hlasitějšími způsoby, když ty tiché způsoby nefungují. A protivládnych a protištátnych médií robiť kroky, ktoré sú porušením zákona. Zvlášť, když je ničen pouze státní majetek a ne soukromý. Preto budú urobené preventívne opatrenia, o ktorých bude rokovať zajtra Bezpečnostná rada. Bodka, veľmi jednoduché. Ja len krátke ešte doplnenie. Kde ste boli, a myslím si, že ste boli už v prostredí novinárov, alebo teda pracovali ako redaktorka, keď tu niekto používal vodné delá a umelé projektily, a to bolo v nedávnej minulosti počas vlády Hegera a Matoviča, kde ste boli vtedy? Kde boli vtedy občania so svojimi právami sa verejne zhromažďovať? Vtedy to nevadilo? A mohol by som dať ďalšie príklady, pretože sa tu ozývajú hlasy zo strany, že sa zneužíva Slovenská informačná služba. No ak niekto zneužíval štátne orgány, ako bola polícia a prokuratúra, tak to bolo práve v rokoch 2023. A vedel by som vám vymenovať konkrétne porušenia tých ľudí, ktorí vykonávali nejaké právomoci. To, čo bolo spomenuté, je len časť toho. Takže verejný ochranca práv hovorí, že sa ide zakomponovať do toho, čo sa deje s tými nezákonnými nahrávkami z chaty. Už dokonca, neviem, či tu je niekto z aktuálít, som čítal komentár, ktorý bol o tom, že toto je hrubé zneužívanie zákona. Ale reakcia naša bola niekedy protizákonná? Konali sme niekedy my protizákonne? Neviete povedať ani jeden taký príklad konkrétny, keď sa na to vždy pýtam. Kto z vás vytýkal za ministerkou bývalou Kolíkovou, keď ombudsmenka skonštatovala, že boli porušené základné ľudské právo do Krivočenka? Kto ste boli za Kolíkovou? A sa jej pýtala, tak pani bývalá ministerka, to je vážny problém, lebo ombudsmenka tvrdí, že boli porušené základné ľudské práva advokáta Krivočenka, ktorý sa zadusil tú smrť nikomu neželám, pretože mu odmietli poskytnúť plúcnu ventiláciu, hoci tú plúcnu ventiláciu mali. Kto z vás ste boli za Kolíkovou a ste sa aj na to spýtali? No nikto. A teraz si predstavte, že my by sme obvinili Šimečku 4-krát. Ja som bol 4-krát ako... Počkejte. Jim umřel nějaký ministr na covid a on si myslí, že to bylo schválně, že ho jako nechali umřít na příkaz jako na příkaz ministryně zdravotnictví, nebo teď jsem možná úplnej blázen. To jak opravdu tohle řekl? Nebo to myslel jinak? Protože pokud, ty vole, právník umřel vo vazbě, no ale říkal, že se udusil, protože mu nedali plicní ventilátor. Takže předpokládám, že to bylo kvůli covidu, ne? Nebo kvůli nějaké nemoci prostě. To mi neříkej, že tady obvinuje někoho z toho,
Jo, zápal plic, OK, takže týpek dostal zápal plic, umřel na to a Ficova teorie je, že ho nechali umřít, přestože mu mohli pomoct, protože se toho člověka chtěli zbavit a využili tu nemoc, aby ho zabili. Tyjo. To už je jako hustá schýza tohleto. To je hustá schýza. Opozičný líder. V roku 2020 až 2023 obvinený 4-krát. To musím konstatovat, že takový blázni v Česku nemáme. Aby som bol vzatý do väzby. Kde ste vtedy boli? Teraz si predstavte, že sme to urobili. Predstavte si, že by nám zomrel väzeň, nejaký advokát, ktorý stojí v nejakej kauze blízko opozície, by sa zadusil na chorobu len preto, lebo by nedostal príslušné zdravotnícke technologické vybavenie, ktoré potrebuje. No len oni mohli všetko a my nemôžeme nič. Takže to posolstvo ja ho zopakujem, aby neboli žiadne pochybnosti. Opozícia klame, keď hľadá dôvod na demonštrácie. Taký dôvod neexistuje. Hľadá zámienku na stret, hľadá rozbušku, ktorá má byť v podobe nejakého súboja polície s demonstrantmi. Tá rozbuška vznikne niekde, alebo môže vzniknúť na pôde vládnych budov. Má to viesť k rozvratu tohto štátu. Neviem, či to mám ešte inak rozprávať. Našou povinnosťou je túto krajinu chrániť a my ju chrániť budeme. A zajtra sa urobia preventívne opatrenia. Nech si štrajkujú, koľko chcú ľudia. Koľko chcú, súlade so zákonom. Nech sa páči. Ale súlade so zákonom. Ďalšiu otázku. Posledné dve otázky o televízii, aby sa im mohli ostatní čítať. Ďalšia otázka. Nech sa páči, televízia. Dobrý deň, televízia Joj. Ja by som mal také dve otázky. Tá prvá je, že Jojka je provládní, že? Informovala Slovenská informačná služba, aj keď sme pri tom zahraničí, na organizáciu Brat za brata, ktorá najnovšie vyhlásila, že chce zakladať nejaké celoslovenské bunky a hovorí o blížiacej sa očiste Slovenska a ďalšie veci. Každý, kto bude konať v rozpore so zákonom, pán redaktor, aj bolo úplne jasné. Každý, kto bude vykonávať činnosť v rozpore so zákonom, bude z našej strany odmietnutý a bude proti nemu v súlade so zákonom zasiahnuté. Nám veľmi vyčítajú, pán redaktor, naši voliči, že nie sú svedkami vykopávania dverí ráno o 5. Máme s tým vážny problém. Kde prídem? Bol som teraz na krajských radách, idem znovu. Všade mi hovoria: pán predseda, kedy im to vrátite? Kedy ich pozatvárate? Ako je možné, že tu nejaký blázon sa vám liepa po plotoch na úrade vlády? A ja na to odpovedám: prepáčte, aj za cenu, že stratíme nejakú podporu verejnosti, ja do tohto nikdy nepôjdem. Spravodlivosť, ak má byť vykonávaná v súlade so zákonom, je veľmi pomalá. Ja verím, že nejaká príde. Ale to je svinstvo a prasačiny, čo robili oni nám. My nikdy robiť nebudeme. Ale na druhej strane nám to nebude brániť, že budeme o veciach hovoriť. Ktokoľvek, či na tej strane alebo na akej strane, bude navádzať na rozvracanie štátneho systému Slovenskej republiky, bude organizovať činnosti a konania, ktoré sú v rozpore s príslušnými zákonmi, vláda Slovenskej republiky to odsúdi a bude samozrejme podporovať všetky zákonné postupy, ktoré sú v takomto prípade určené. Ak dovolíte, pán redaktor, ja v tejto súvislosti, keď sa pýtate zase na nejakú aktivitu, sa opýtam, do akej miery ste sa vyhranili, myslím mediálnym spôsobom, a dotazovali napríklad orgány činné v trestnom konaní na konanie blázna z Trnavy, Igora Matoviča. To nie je len o lezení tu na bránu, lebo to dáva príklad práve tým občanom, ktorí chce takto naladiť a nastaviť, aby urobili toto, ale to... Jinak k Matovičovi bych řekl, že je to krásný příklad toho, jak zaostalá a primitivní je slovenská společnost a jejich politika. Oni mají prostě ve folkloru využívat zabíjení lidí k politické kampani. Naprosto otřesný. To je o tom, že premiéra vlády nazval po tom, čo sa stalo 15.5. vrahom obeti zo Spišskej Starej Vsi. Vy ste reagovali na to nejako? Pýtali ste sa polície alebo prokuratúry, či koná v takýchto vyjadreniach? Hovoríme všetci o ukľudňovaní spoločnosti, ale ja som nezaznamenal žiadnu aktivitu mediálnu, ktorá by sa k tomuto vyhraňovala, ale ani opozičnú. Ja sa to pýtam opozičných politikov v diskusiách, kedy konečne poviete, čo to stvára ten Matovič a treba niesť za to zodpovednosť. Nikto. A to isté je šírenie nepravdivých informácií. 100-krát som povedal, kde som bol na dovolenke, kde som býval, že to bol rezort, ktorý je spojený s Bratislavou priamym leteckým spojením a že tam boli rodiny s malými deťmi. Všetci ste šírili, že som býval v luxusnom hoteli v Hanoji. Napriek tomu, že máte potvrdenie priamo od hotela, že som tam bol na jednej pracovnej večeri na pozvanie vietnamskej strany. Ale veselo všetci šírite, že to tak je. Včera Šimečka bez problémov to šíril v Národnej rade. Kto z vás povedal, že Šimečka znovu šíril nepravdu? Lebo je to absolútna nepravda. Vidíte? No, pan Fico, kdybyste byl transparentní s tím, kam jezdíte a co děláte, možná byste zabránil konspiracím. Proto je ve zvyku tohleto dělat, být transparentní, ano. Ide o nás, je možné všetko. Keď ale my povieme, že pán Šimečka je príživník a celá jeho rodina sa priživovala na rôznych dotáciách a fondoch, tak ho všetci chránite vlastným telom. Posledná otázka. Nech sa páči, posledná otázka aktuálne. Aha. Lebo dneska ráno to tu rezonovalo, že aj vzhľadom na tie pretrvávajúce nejaké rozpory vo vládnej koalícii, lebo však včera bolo nejaké ďalšie kolo rokovaní, že či je pravda, že sa môže presunúť februárová riadna schôdza na marec, tak ako to predostrel pán Kmec. Pán redaktor, vo vládnej koalícii nie sú žiadne rozpory. Máme 3 strany vo vládnej koalícii, je Smer,
slovenská sociálna demokracia, ktorý je pevný ako skala. Máme poslancov, ktorí garantujú stabilitu minimálne v tomto prostredí. Máme dvoch koaličných partnerov, ktorí špecificky postavili svoje kandidátky pred parlamentnými voľbami v roku 2023 a teraz za to platia určitú daň. Myslel som si, že sa viacej naučili niektorí pri mne, ktorí sú dnes v Hlase. Vždy som im opakoval. Nedávajte na kandidátku ľudí, ktorých nepoznáte. Možno vám prinesú 2000 preferenčných hlasov, ale o 3 mesiace zistia, že sú geniálni a vám ujdu. Potrebujete lojálnych ľudí, ktorí sú myšlienkovo napojení na hodnoty strany, ktoré tá strana reprezentuje. A musíte garantovať stabilitu toho klubu. Preto ja veľmi oceňujem stabilitu klubu Smeru a ďakujem každému jednému poslancovi. My nemáme problém vôbec vo vládnej koalícii. My ani nemáme nejaké rozporné názory. V poriadku, každá strana iná. Veď predsa vieme, že Slovenská národná strana je štandardná pravicová strana. Pokiaľ sa pozrieme na Hlas, tak je to sociálna demokracia, ktorá je viac bruselsky orientovaná, ako sme my. My sme tiež sociálna demokracia, ale sme orientovaná predovšetkým na domáce národné témy. A preto hovoríme, že Slovenská sociálna demokracia. Čiže nie je problém vo vládnej koalícii. Problém je v Slovenskej národnej strane a v Hlase, že špecificky postavili kandidátky a dnes majú pohyby vo vládnych kluboch, v poslaneckých kluboch. A na vašu otázku odpovedám takto. Je dohoda, že schôdza Národnej rady bude presne v termíne podľa harmonogramu. Teda schôdza bude 4. a 5. februára. Bude normálne schôdza. Potrebujeme predovšetkým, pán redaktor, schváliť zákony z dielne Ministerstva zdravotníctva, ktoré sú súčasťou tej veľkej dohody, ktorá bola podpísaná s odborármi. A máme ešte jeden zákon veľmi dôležitý, a to je zákon stavebný, ktorý musí nadobudnúť účinnosť 1. apríla a k nemu ešte treba prijať niekoľko vykonávacích predpisov. Toto je priorita vládnej koalície na schôdzu Národnej rady 4. februára. Potom je ďalšia schôdza Národnej rady, tá bude podľa termína v marci. Máme už obrovský balík rôznych zákonov, takže dohoda vo vládnej koalícii je, že schôdza bude 4. A znovu opakujem, ak opozícia znovu podpíše nejaký návrh na vyslovenie nedôvery, tak ich pošleme do čerta. Včera tam mali sedieť, včera sa mali s nami hádať a malo sa hlasovať. Nebudem chodiť každý týždeň kvôli Šimečkovi počúvať jeho citáciu denníka N a denníka SME. Dnes to už podali, pokiaľ mám informáciu. No, tak nebude to uznášania schopné. My tam určite za Smer neprídeme. Ja teraz nechcem hovoriť o kolegoch z iných strán, ale predpokladám, že v tomto dôjde k dohode koalície, že budeme ignorovať, to sú smiešné pokusy opozície, čo otravujú. To, čo teraz každý týždeň si budú vymýšľať akú schôdzu Národnej rady, veď bola včera. Ostrej. A mohlo byť vyriešené. No len nemali kamery, tak zutekali. Posledná otázka aktuality. Dobrý deň, pán Fico, ja by som mala Frederika do aktuality. Ja by som mala otázku na nejaké kroky, či budú ohľadom spotrebnej dane, pretože vieme, že aktuálne sa liter 95 oktanového benzínu pohybuje nad euro 60. Pani rektorka, my sme zvyšovali niekde DPH, niekde sme znižovali DPH, takže musíte rátať s tým, že nejaké pohyby samozrejme boli. My sa pokúšame o cenovú stabilitu, ale úprimne povedané, na jednej strane chcete od nás, aby sme stabilizovali verejné financie, všetci nás do toho tlačíte, pretože viete, aké verejné financie sme dostali. Tiež by som možno aktualitám odporúčal, keby častejšie hovorili o tom, že Európska únia zhodnotila verejné financie Slovenskej republiky v roku 2023 pred voľbami ako najhoršie v Európskej únii. To ste ale v živote nenapísali, nenapíšete, lebo vy ste milovníci opozície samozrejme. Čiže od nás teraz chcete, aby sme konsolidovali, aby sme šetrili a sa ma súčasne pýtate, že či nenájdeme 300, 400, 500 miliónov, aby sme znižovali spotrebnú daň. Pri konsolidácii takéto kroky nie sú možné. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Že ten zásah je naplánovaný a že to budú vysielať spravodajské kanály BBC a CNN. Tak... Pani redaktorka, opäť, vy si rozprávate, čo len chcete. Nie, mňa len zaujíma, že či si myslíte, že práve tieto stanice, americká a britská, by chceli zvrhnúť slovenskú vládu. Pani redaktorka, opäť si rozprávate, zvláštna otázka. Si otázky, do ktorých dávate tvrdenia, ktoré som ja nikdy nepovedal. Ja som povedal, že stret prípadných bezpečnostných zložiek a demonstrantov je tak atraktívna vec pre médiá. Nehovoriac o tom, že v tom pláne je koordinácia aj s medzinárodnými a zahraničnými médiami. O tom rozprávam. Že by celý svet s radosťou ukazoval zo Slovenska zábery, ako došlo ku konfliktu. A abych je ukázat nemohl, protože je to proti pravidlům YouTube ukazovat zásah bezpečnostních složek s použitím síly proti demonstrantům. Ach jo. Ktorý by bol vyprovokovaný opozíciou, protivládnymi médiami a mimovládnymi organizáciami. Však na tom snad nič nie je. Keď ma chceli zavraždiť, tak to tiež tieto médiá zverejňovali. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Utěk! No, tohle bylo naprosto děsivý. A musím říct, že už chápu, proč ti psychologové a psychiatři vyzvali Fica k nějaké sebereflexi nebo k odstoupení. Protože tohle nebyl projev lídra, tohle nebyl projev silného vůdce, tohle nebyl projev ani čestného člověka, tohle prostě bylo jenom ubohý brečení člověka, který mu se rozpadá jeho domeček z karet, popírá realitu a fabuluje konspirační teorie a je ovládaný svojí vlastní paranojou. Naprosto šílený, co se to na Slovensku děje.
a využívání Goebbelsovské taktiky prostě obviň opozici z toho, co sám hodláš udělat. Banger. No nicméně je potřeba sdělit Slovákům jednu věc, a sice v případě, že vás vláda ignoruje a v případě, že máte důkazy a argumenty, že vaše vláda je špatná a že kvůli ní váš stát nefunguje, což máte, stačí se rozhlédnout, stačí se podívat na statistiky. Jo, to není jako Česká republika, kdy máme nějaký, řekněme, problémy, naše ekonomika jako trošku stagnuje, kdy prostě to nefunguje úplně ideálně. Ne, vy máte dotované energie, proto je máte nízky. Na základě toho není tam u vás tlak na inovace a samozřejmě dotované energie platíte ze státního rozpočtu. Kromě toho vaše koalice se hádá, není schopná pořádně fungovat a kromě toho prostě máte skandály, jezdí Fico do Moskvy a tak dále, je netransparentní, chová se jako papaláš a prostě pokud vás bude při protestech ignorovat, pokud nebude mít pocit, že vaše vláda dělá aspoň něco pro to, aby nějakým způsobem uspokojila vaše mírové protesty, tak jakožto lid Slovenska máte naprostou, ale naprostou legitimní možnost použít násilí proti státu, abyste ho dotlačili k tomu vás respektovat a poslouchat. Je to normální součást demokracie a lid má právo chránit demokracii proti autoritářům tím, že použije násilí. Jo? Samozřejmě není cesta ničit soukromý majetek, ale použít násilí proti autoritářům je naprosto v pořádku a demokratické. To je potřeba si uvědomit. Pokud máte pocit, že to tak není, dovzdělejte se, jak funguje demokracie. Díky moc.